Opustený dom, ktorý skrýva tajomstvo. Veľmi nastal tak nejako dlho. Taký pocit, že tu niečo je. Chlad, pocit nevoľnosti a panika. To je taký pocit, som zažil priateľia. To mali mrzolke a ostal mi tak nevoľno, tak dlho. Sme tu, ja som povedal, sme tu, počuli ste to? Áno. Nastala tu nejakú farma. Tu ostala strašná zima. Mne už to bolo dvakrát zle. Priatelia, sme v tom dome, ktorý som spomínal, že sa bude natáčať, ale sme tu teraz za svetla, prejdeme si tu nejaké veci, dokonca sme našli aj úmrtný list nemenovanej pani, ktorá zomrela, či už v tomto dome, alebo kde si inde, buď v nemocnici, tak to ešte sa zistíme, ale skúsim tu nadviazať nejakú krátku komunikáciu, či sa tu nenachádza nejaký duch, alebo proste nejaká paranormálna aktivita. Takže v krátkosti sme tu prišli, pozreli sme si tu aj nejaké fotografie, sú rozmiestnené po tomto dome, tak uvidíme, čo sa nám udeje a ideme si to vyskúšať, teda nadviazať nejaký kontakt v krátkosti. V tejto chvíli som sa rozhodol začať komunikáciu prostredníctvom Spiritboxu. Nachádza sa niekto v tomto dome, nejaká duša s nami teraz momentálne. Do tejto krabičky môžeš odpovedať na naše otázky. Som bol tu. Pani, ktorej sme našli úmrtný list v tomto dome, nachádza sa v tomto dome s nami, vo vlastnom dome. Po tejto otázke, či sa nachádza nebohá pani v dome, ktorej sme našli jej úmrtný list, nasledovala táto odpoveď. Počúvajte pozorne. Aké je tvoje meno? Po otázke, aké je meno ducha, entity, slabším hlasom bola odpoveď Anna. Práve toto meno figuruje v úmrtnom liste, no žiaľ celé meno nemôžeme zverejniť. Priatelia, dobre. Skúsim teplotu sa vzor. V tomto momente je čas sa presunúť do ďalšej miestnosti a pokračovať v našom vyšetrovaní. Priatelia, vyskúšame teda nahrať ešte komunikáciu v tejto pravdepodobne kuchyni, v kuchynke. Frekvencie mám spätne, priatelia, ja vám to teraz aj ukážem. Spätne, takže nereálne pocit nejaký hlas v danom reálnom čase. Pri analýze zvuku je jednoznačné, že duch nás zdraví slovom ahoj. Je to pozdrav pani Anny alebo niekoho iného? Aké je vaše meno? Ďalší hlas už nie je taký priateľský. Snaží sa nám duch naznačiť, aby sme dom opustili? Skúsim teplotný senzor, áno tu. A skúsim to nahrávač v rýchlosti. Taký pocit, že tu niečo je. Takže EVP, záznamník zvuku, vyskúšame sa opýtať v reálnom čase, teraz. Raz, dva, tri. Chcem sa opýtať,
Nachádza sa tu niekto s nami v tomto dome? Kto chce komunikovať? Do tohto prístroju malinkého môžeš zanechať nejakú odpoveď. Uvidíme. Skúsime si to prehrať. Raz, dva, tri. Chcem sa opýtať, nachádza sa tu niekto s nami v tomto dome? Kto chce komunikovať? Do tohto prístroju malinkého môžeš zanechať nejakú odpoveď. Netočil som nič. Raz, dva, tri. Chcem sa opýtať, nachádza sa tu niekto s nami v tomto dome? Skúsim to ešte raz. Pokus číslo 2, EVP, nahrávanie zvuku. Nachádza sa tu nejaká duša v tomto dome, ktorá chce komunikovať? Smie vedieť vaše meno? Môžete sa približiť k tomuto prístroju a ochladiť teplotu, aby začal reagovať? Neostalo ti to nejako chladno? Tu ostala strašná zima. V tento moment som zacítil nával chladného vánku, ktorý sa stupňoval. Sledujte, ako Spiritbox, ktorý je nastavený práve na detekovanie teploty, zareaguje. Priatelia, povedal som, že sa tu ochladilo a teraz to začalo. Ďakujem vám, že komunikujete s nami, výborne. Ak toto bola vaša odpoveď, tak vám veľmi pekne ďakujem. Je zima, nechal zima ostala. Nahrávaj to tam. Normálne tu ostala strašná zima, ľudia, je tu aj mínus, hadám. Ty vole. Ak ste tu, ďakujem za váš kontakt, za to, že ste sa s nami spojili. Ďakujeme, že ste s nami sa nadviazal. Prišli sme v úcte a v pokoji. A to je deň. To sme tu cez deň. Ďakujeme. Nespal mi, ako si blbo nespal. Normálne nespal tak nejako blbo. Už bolo 4 razy blbo. Normálne taký zas oslabnutý, alebo čo to, ja neviem, čo to je zas. Skúsim ešte sa opýtať. Pri všetkej úcte, môžeme vedieť, s kým sme nadviazali kontakt? Ako sa voláte? Po otázke, ako sa volá duch, s ktorým komunikujeme, dostaneme neuveriteľnú odpoveď. Po druhýkrát sa nám predstavila pani Anna. Anna. Pani Anna, ďakujeme, že s nami komunikujete. Chcete nám niečo povedať, čo ste nestihla za vášho života? Chcem, aby ste tu ostala, aby ste sa na nikoho z nás nenadviazala. Ďakujem vám za túto komunikáciu. Teraz som zažil taký pocit, ľudia, taký pocit som zažil, priatelia.
že normálne ostalo tu chladno strašne. Normálne mi mrzol krk a ostalo mi tak nevoľno, tak blbo. Je tu pravdepodobne nejaká energia. Je tu niečo tu s nami proste je. A chcem, aby to, čo tu s nami je, ostalo v tomto dome. Je čas dom opustiť. Z nečakaného sa stala skutočnosť. Tento dom skrýva tajomstvá a po našom vyšetrovaní aj paranormálnu aktivitu. Ďakujeme pani Anne alebo inému duchovi za nadviazanie kontaktu a dúfam, že nájde pokoj a kľud.